Myšlienka stavať novú faru bola prítomná už vo farnosti dlhší čas. Pri výbere materiálu som práve mal takú možnú skúsenosť, že bol som posviacať niekoľko domov a teda pýtal som sa, ako stavali, z čoho stavali, aké by robili znova, čo by urobili inak. No a tak som došiel k takému záveru, že viacerí stavali s Porfixom, boli spokojní, že tá práca bola jednoduchá, ľahká. Dal som si poradiť tými, ktorí tento materiál používali, ktorí s ním pracovali a mali s ním dobré skúsenosti. Tá práca na stavbe je vyslovene robená dobrovoľnícky. Tí ľudia robia, prichádzajú bez nejakého nároku na nejakú odmenu alebo na nejakú plácu. Vznikajú aj nové také priateľstva, kamarátstva, nové vzťahy sa budujú a to je aj teda súčasť zrejme tej stavby. Viem si nájsť čas a rád som pri tých ľuďoch, už aj keď nie som teda nejaký extra zručný, ale nemám problém podať, keď treba nejakú naberačku. Možno všetky tie biblické myšlienky, ktoré sa teda vo Svätom písme nachádzajú o stavbe domu, by sa dali zhrnúť do slov jedného žalmu, že ak Pán nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo stavajú. A ja si myslím, že v našom prípade Pán stavia.